Predtým, než asi poviem čokoľvek iného, tak si dovolím dať do kontextu to, o čom budem rozprávať. Nie som praktizujúcim učiteľom a ani väčšina mojich kolegov nie sú praktizujúci učiteľia, takže si v žiadnom prípade nedovolím hovoriť vám, čo máte robiť lepšie alebo inak. A nič menej, venujeme sa výskumu integrácie, najmä sociálnej integrácie detí cizincu do českých škôl už vyše 3 roky. A za ten čas sme pozbierali uh, hodne dát. Je možné, že mnohí z vás sa nášho výskumu aj uh, zúčastnilo. Prípadne možno vaše školy sa zúčastnili nášho výskumu. A vlastne tým jediným cieľom, ktorý dnes mám, je uh, prezdieľať s vami tie tvrdé dáta, o ktorých, uh, o ktorých kolegyňa hovorila. Uh, aby prípadne, ak budete robiť nejaké rozhodnutia, uh, ako pristupovať k sociálnej integrácii uh, detí cizincu do vašich škôl, tried, tak aby ste prípadne mali jednoducho nejaké tie tvrdé dáta uh, z Česka, ktoré máme teraz k dispozícii. Dnes by som rád uh, hovoril o uh, dvoch výskumoch. Jednak je to výskum integrácie ukrajinských uprchlíkov 22-23, čo bol výskum, ktorý sme zahájili krátko po začatí tej uh, najväčšej ukrajinskej uprchlíckej krízy v Česku na začiatku roku 22-23. Kde sme počas celého školského roka pozorovali uh, necelých 300 žiakov druhého stupňa v 12 triedach v Brne. Uh, a jednak uh, budem prezentovať výsledky uh, z tzv. panelu 150, čo je prebiehajúce šetření. Uh, vo vyše 150 triedách v Českej republice. Je to obrovský reprezentatívny vzorek z celého Česka. Máme tam v súčasnosti vyše 2300 žiakov šiestých ročníkov kde približne 10 až 15 z nich sú práve deti v e, žáci cizinci a, a, zvyšok českí žiaci. No a e, v zásade začal by som tým, že by som teda odprezentoval naše tvrdé dáta o tom, aký je stav sociálnej integrácie detí cizincu na českých školách e, v súčasnosti. Z toho panelu 150, e, čo je to reprezentatívne šetření v českých školách, nám vychádza, nie prekvapivo, ale na nešťastie, že etnickí minoritní žiaci majú v priemeru 15 menej menej kamarátov než českí žiaci a sú o 20% častejšie vyčleňovaní než českí žiaci. Čo je horšie, tak to znevýhodnenie, ktoré si prinášajú tým etnickým statusom, je kumulatívne so socioekonomickým statusom rodiny, kedy dieťa, ktoré je jednak nečeského pôvodu a jednak ešte aj z rodiny, ktorá patrí do tej spodnej polovice, do tej spodnej príjmovej polovice uh, v Česku, uh, tak má kumulatívne znevýhodnenie uh, takej miery, že až o 27% v priemere je uh, viac vyčlenované to dieťa, než české dieťa uh, a má až o 20% menej kamarátov. Takže nie je úplne prekvapivé výsledky, ale tie tvrdé dáta sú jednoducho takéto. Ten, ten nečeský etnický status sa kumuluje s, so, s nízkym socioekonomickým statusom a vedie to, vedie to, k sociálnej exkluzii ve třídach. A my sme sa špecificky zamerali aj na integráciu uh, ukrajinských uprchlíkov uh, počas toho najkritickejšieho roka školního 2023, kde sme teda našli rovnaké výsledky, že ukrajinskí žiaci mali v priemere na začiatku toho školního roku, keď prichádzali do tých tried až o 20% min kamarádu než českí žiaci. Čo je ale zaujímavé a kľúčové je, že na konci školského roku 2022-2023 sa situácia už v priemere vyrovnala. To znamená, ukrajinskí žiaci už nemali menej kamarádov a neboli viac exkuldovaní než tí českí žiaci. Zostali však obrovské rozdiely v tej integrácii jednotlivých ukrajinských žiakov. Kedy na jednej strane sme na tom konci roku 2022-2023 mali skupinu ukrajinských žiakov, ktorým sa podarilo perfektne sa sociálne integrovať, naučili sa češtinu a, a, mali proste kamarádov českých, a, nečeských a, neboli uh, vo väčšej miere šikanovaní a podobne. Na druhej strane sme tam mali skupinu ukrajinských žiakov, ktorí sa sociálne um, uh, neintegrovali vôbec, minimálne nie na základe tých kritérií um, ako je počet kamarátov sociálne exklúze uh, a šikana a podobne. No a nás zaujímalo samozrejme, a prečo teda jedna skupina ukrajinských uprchlíků uh, mala tak diametrálne odlišné tie, tú, tú mieru tej sociálnej integrácie na konci roka uh, než druhá. No a hľadali sme teda tie dôvody, no a je, nenašli sme žiadny vplyv socioekonomického statusu rodiny po hlavi a jediné čo, jediné, čo sme identifikovali ako, ako to pojitko, Uh, je tzv. sociokultúrna adaptabilita. A úplne zjednodušene povedané, uh, je to vôľa individuálneho dieťaťa učiť sa jazyk a vychádzať zo svojej komfortnej zóny pri komunikácii uh, s českými uh, spolužáky, kedy na začiatku roka, ešte keď nikto z nich nevedel česky vôbec, sme sa ich dopytovali, ako to vnímajú teda s tými uh, s tou českou školou, na čo sa tešia, ako, ako to tam vnímajú, ako vnímajú učenie sa toho českého jazyka, ako vnímajú vytváranie tých kamarátstiev s tými českými spolužiakmi. No a tam na začiatku sa nám to vlastne rozdelilo do, do takých dvoch skupín, kedy na jednej strane sme mali ukrajinských žiakov, ktorí prichádzali do tej triedy s tým, že mali obrovský strach a rešpekt z českého jazyka, mali obrovský strach a rešpekt z komunikácie v českom jazyku so svojimi českými spolužiakmi a vôbec a nechceli do tých uh, českých škôl uh, chodiť. A potom sme mali na druhú stranu uh, ukrajinských žiakov s úplne opačným mindsetom, uh, ktorí uh, jednoducho uh, si boli vedomi z tých limitov, s ktorými prichádzajú do tej triedy, ale boli ochotní za každú cenu s tým niečo robiť. No a práve ten mindset na začiatku školského roka Uh, bol tým rozhodujúcim faktorom, uh, ktorý viedol k tomu, ako sa im teda podarilo sociálne sa integrovať na konci toho školného roka. Um, takže naozaj uh, nám tie dáta ukazujú, že, že to s akým tým mindsetom uh, minimálne teda ukrajinskí uprchlíci a, prichádzali do tých, do tých škôl, tak a, obrovskou mierou ovplyvnilo to, a, či a akým spôsobom sa im podarilo sociálne sa integrovať medzi českých žiakov a, na konci toho školního roka. My samozrejme nechceme zostávať pri tom, že budeme rozprávať o tom, ako to je, popisovať, ako to je, ale my chceme teda zistiť, či sa dá nejakým spôsobom sociálna integrácia deti cizincu na českých školách a, vylepšiť alebo pomôcť nej. A, takým jedným z najjednoduchších spôsobov, ako a, školy vedia ovplyvňovať, a, potenciálne ovplyvňovať sociálnu integráciu deti cizincu, a, je zloženie triedy. To znamená, a, akým spôsobom umiestňujem tie deti uh, cizince do tried. A v prípade, že mám nejakú väčšiu školu, viacero tried a mám viacero detí cizincu v rovnakom ročníku, tak sa môžem rozhodnúť buď ich dať všetkých do jednej triedy, uh, alebo nejakých viac rozptýliť medzi, medzi, tie, uh, medzi viacero tých tried. No a my sme v tom našom paneli 150, my máme aj také verzie, aj také verzie. Takže máme taký prírodný experiment, kde máme triedy s vysokým zastúpením detí cizincu v triedách a deti s nízkym alebo žiadnym zastúpením. No a z toho panelu 150 nám vychádza, že samozrejme to zloženie triedy ovplyvňuje vyčlenovanie minoritných skupín v triede a to takým spôsobom, že čím viac sa skupina žiakov ocita v minorite, takže etnická minorita, keď je minoritou aj v tej triede a čím väčšou minoritou je, tak tým viac bude vyčlenovaná a opäť sa tam kumulujú nejaké tie efekty pohlavia a etnicity. Konkrétne takým spôsobom, že keď mám napríklad divku z národnosti inovne s Českou, ktorá je v triede jediná, uh, jediná divka z inovne s Českou etnicitou, tak máš 80% šancu v priemere, že bude v triede vyčlenovaná. Zatiaľ, čo uh, keď je tam tých detí uh, nečeských ve triede uh, polovica, tak majú už iba 15% šantu, že budú v triede sociálne vyčlenovaní. Inými slovami, čím uh, menej vlastne uh, tých žiakov uh, nečeských v triede je, tak tým sa zvyšuje pravdepodobnosť, že budú sociálne vylúčovaní tými českými žiakmi. Na druhú stranu tu máme uh, opačný efekt. A to je taký, že zloženie triedy zároveň ovplyvňuje vzťahy medzi českými a nečeskými žiakmi a to takým spôsobom, že čím viac mám v triede nečeských žiakov, tým väčšia segregácia, uh, sociálna segregácia v triede prebieha. Napravo je graf, ktorý ukazuje zľava doprava percento um, uh, nečeských žiakov v triede a z hora dole uh, úroveň sociálnej segregácie, ktorú sme v tej triede pozorovali. A tam je z toho grafu zjavné, že um, nad 20% um, detí cizincu v triede je spojené už s negatívnymi segregačnými efektami. Inými slovami, keď ich mám príliš málo, deti cizincu v triede je jeden alebo dvaja, um, tak sú v obrovskom ohrození sociálne exklúze. Na druhú stranu, keď ich začne byť uh, nad 20%, uh, a to teraz zovšeobecňujem a hovorím priemery, ale samozrejme tie triedy sa líšia, ale keď to vezmeme uh, ako priemer, uh, tak keď ich už je nad 20%, Uh, tak je to spojené s negatívnymi segregačnými efektami, kedy síce nie sú tak, tak exkludovaní tí nečeskí žiaci, avšak uh, uh, českí žiaci uh, s nimi uh, sa odmietajú kamaráti tráviť čas a oproti tomu nečeskí žiaci netrávia čas a nekamarádia sa s tými, s tými českými. Takže otázkou je, uh, čo potenciálne môžeme robiť pre lepšiu sociálnu integráciu detí cizincu do českých škôl, čo sa týka Uh, napríklad mixovania ich uh, do tých tried, ak na to máme kapacitu. Uh, na jednu stranu väčšie zastúpenie detí cizincu vedie k ich väčšej pohode a viac priateľstva, na druhú stranu väčšie zastúpenie detí cizincu vedie aj k väčšej segregácii a nevôli žiakov vytvárať si medzietnické vzťahy. Tou zlatou strednou cestou uh, uh, vyzerá byť naozaj, ak to je možné, a sme si vedomi, že často to možné nie je, to s zlatou strednou cestou, ako zaraďovať tie, tie nečeské deti do českých tried, a vyzerá byť naozaj, aby boli viac než dvaja v triede, ale aby ich nebolo viac než 20%. Tam v tom takom úzkom akoby rozpetí a vyzerá byť ideálny kompromis medzi, medzi tým, že nemajú až také zvýšené riziko tej sociálnej exklúze. A na druhú stranu uh, nie je tam ani to riziko sociálnej segregácie českých a nečeských uh, žiakov. Zároveň uh, je kľúčové vnímať tie asi individuálne uh, deti cizincu, um, ktoré v prvých mesiacoch nemajú motiváciu sa adaptovať, uh, čo sa prejavuje tým, že jednoducho uh, odmietajú um, sa učiť český jazyk, odmietajú um, komunikovať s všetkými spolužiakmi, pretože to bol ten jediný faktor, ktorým sme my našli na začiatku toho školného roku 2022-2023, ktorý potom mal tie negatívne efekty na ich sociálnu integráciu na konci toho školního roku. V neposlednej rade a, nám z výskumu a, neustále vychádza, že tým najlepším alebo jedným z najlepších a, mechanizmov, ako predchádzať a, zlej sociálnej integrácie detí cizincu do českých škôl je predškolný vzdelávanie. vzdelávaní vzdelávanie je tým najsilnejším, minimálne z tých našich datových a tým najsilnejším protektívnym faktorom a, proti exkluzii nečeských detí a, a, do škol, kedy deti cizinci sú síce orozené vyčlenovaním, ako sme si ukázali, ale tým silným protektívnym faktorom uh, je predškolné vzdelávanie. Kedy uh, deti cizinci, ktorí aspoň jeden rok strávili v predškolnom vzdelávaní, a je jedno, či to bolo v Česku alebo v tej krajine, odkiaľ pochádzajú, um, tak sú do veľkej miery chránené voči tým negatívnym vplyvom, o ktorých som, o ktorých som teraz rozprával. Na nešťastie my nevieme ovplyvniť, samozrejme, keď už niekto príde na základku alebo na strednú. Um, aby išiel navštíviť zase tu to predškolné vzdelávanie. Nič menej, to je skôr taký apel na uh, predškolné vzdelávanie v Česku celkovo, uh, že naozaj má veľmi silné, veľmi silné protektívne efekty uh, voči sociálnej exkluzii. A prípad, že tu máme proste deti. Uh, deti imigrantov, deti cizincov uh, ešte v tom najmladšom veku, tak je naozaj kľúčové, aby, aby do toho predškolního vzdelávaní uh, boli, boli zapojení. A uh, keby ste si chceli prečítať uh, v pokoji čierne na bielom o našich výsledkoch, tak posielam sem linky na jednak studie Siri, ktoré publikujeme, jednak na akademické články, ktoré sme doteraz vypublikovali uh, vo vzťahu k integrácii ukrajinských utečencov uh, do českých škôl. A sú tam samozrejme o mnoho elaborovanejšie a krajšie popísané tie veci, ktoré som sa teraz snažil zdeliť z tých 15 minút. Já vám děkuji za pozornost. Máme v, v četu ohľad, že mají zkušenosti kolegové žáci z Ukrajiny tvoří segregované skupinky, často nemají zájem o komunikaci a tady kolegyně doporučuje, a to si myslím, že je docela dobré doporučení, i před nástupem do školy se účastnit v nějakých kurzů pro jazykovou přípravu například neziskových organizací. Kolegyně tady uvádí spic, tak to je jenom reakce na vaše na, vaše, na vaší prezentaci a potom další moje velmi dobrá zkušenost je skupina na Vibru, kde nám zhruba 140 uprchlíků, kde ji předávám informace, sdílíme informace, pořádáme komunitní akce společně s dětmi. Takže to je další vlastně jako pří, příspěvek do diskuze já, protože krásně držíme čas, tak si dovolím kolegy vyzvat, jestli by chtěli položit nejaký nějaký doplňující dotaz k vaší prezentaci. Co by doporučoval, jestli to vůbec řešit nebo jak zasáhnout v situaci, kdy my máme na střední umělecko-průmyslové škole taky žáky cizince. Máme teda ve 30 člené třídě čtyři. A oni tvoří skupinku a nemají zájem se ani ve škole, třeba o přestávkách nebo na školních akcích, přátelic z Čechy, bavit se česky. Oni prostě používají češtinu jenom, když je výuka. A mimo ní se baví ukrajinsky, rusky a mimo školu se výdají jenom se svojí komunitou a odmítají se jako nějak začlenit. Jo. Já jsem s nimi jako koordinátorka několikrát tu situaci probírala i z hlediska pokroku v jazyce, že by bylo jako výhodné, když by ho používali i z vrstevníky, komunikovali v češtině i mimo ty vyučovací předměty. Ale teda ta reakce je víceméně chladná z jejich strany. Oni sú i starší, ešte do, doplním, než ti spolužáci, pretože oni nastoupili sice do prvního ročníku, ale je im třeba 17-18 let. Takže oni mi i řeknou, že si s nimi nemají co říct. Jo, jasne, ďakujem. No, mňa, mňa to hrozne mrzí. A toto je práve ten prípad toho, toho mindsetu vlastne, ktorý mm. uh, vyzerá to, že... No, z tých našich dát proste vyšlo, že keď niekto s takýmto mindsetom uh, v tej triede bol, tak uh, uh, ani po roku vlastne sa vôbec nič nezmenilo a neprišli sme na to, bohužiaľ, ako akýmkoľvek spôsobom ten mindset proste, proste vlastne zmeniť. Takže jediné, čo vám na to poviem, je, že z našich dát vyplýva, že pravdepodobne uh, ak sa to teda nejak nezmení, tak to bude takto pokračovať ďalej. A naozaj sme neprišli na nič, akým spôsobom to to zmení. To, možno vaši kolegovia, ktorí sú toto s to nami na konferencii, majú lepšie skúsenosti, ktorí niečo skúšali. E, naši učitelia vo vzorku skúšali rôzne veci, skúšali e, rôzne školní výlety spoločné e, a podobne. A vôbec nič z toho jednoducho nefungovalo, keď tie ukrajinskí žiaci jednoducho e, pristupovali k tomu tak, ako ste vy popísali. Takže bohužiaľ nemám, nemám, nemám lepšiu odpoveď. No. Tak děkuji. Ale i tak je to vlastně odpověď, která je taky relevantní, protože v českém školství často se všichni snaží vyřešit situace až do bodu opravdu vyřešit, ale je důležité si tady říct, že prostě nějaké, nějaká nastavení neumožňují někdy prostě řešení jednoduchá a my poprosíme třeba i do chatu, kdo máte zkušenosti, budeme rádi, rádi si přečteme vaše zkušenosti, pokud je třeba nechcete říct a i z časových důvodů tady máme, nemáme úplně možnost to teďka jako rozvinout do velké míry. No já v podstatě asi navážu jenom na kolegynku, protože jsem taky z umělecké školy a Já mám ten problém úplně stejný, já jsem to říkala už jednou na začátku: nezájem a minimální snaha o zapojení kamkoliv a to nechci říct že násilnou formou, ale takovým opětovným vlídným přizváním. A naše zkušenost je taková, že teda jedna z těch děvčat si našla kamarádku českou a oni spolu hovoří jenom anglicky. O češtině vůbec jako o češtině není vůbec zájem. Takže není to ruština, na ale společným jazykem je angličtina a opravdu o zapojení sa s kamarády není vôbec zájem. Proste je, je to, taková realita. Ďakujem za sdílení. Je to opravdu tak a zase ten zprostředkovací jazyk může být jedním ze způsobů, jak pomalu změnit ten mindset, který bude pravděpodobně kruciální v tomhle případě. Takže i tudy se do toho dá. Děkujem za sdílení.